Na pridanie užívateľského kódu budete potrebovať klávesnicu, dekodér. Stlačte obe tlačidlá so šípkami, kým sa nerozsvieti modré svetlo a neozve sa pípnutie. Zadajte hlavný kód, predvolené nastavenie z výroby 1, 2, 3, 4 a stlačte šípku nadol. Klávesnica sa rozsvieti na oranžovo a vydá 2 pípnutia. Stlačte šípku nahor pre zadanie nového užívateľského kódu. Potom stlačte šípku nadol pre nastavenie činnosti relé a znova stlačte šípku nadol. Klávesnica sa rozsvieti na žlto a vydá 3 pípnutia. Stlačte šípku nahor pre zadanie nového užívateľského kódu, potom šípku nadol pre nastavenie činnosti relé a znova stlačte šípku nadol. Klávesnica sa rozsvieti na zeleno, čím sa potvrdí, že užívateľský kód bol úspešne pridaný. Pre overenie správnej funkcie zadajte užívateľský kód a skontrolujte aktiváciu.